Pekný večer vám prajeme. Sme veľmi radi, že môžeme dnes byť u vás večer v Rakúsoch, v obci, kde žije strašne veľa ľudí a kde sme získali strašne veľa hlasov. Takže hneď na úvod vám chceme veľmi pekne poďakovať za to, že ste nás zvolili. Mali sme tu viac ako 900 hlasov, takže veľká vďaka a veľký potlesk pre vás, že ste nás zvolili. Veľký potlesk. Čiže tak ako každý piatok, aj tento piatok sme teda s vami, Pači Valerom, a prišli k vám, aby s vami porozprávali sa. A veľká vďaka patrí chlapcom, mladí chlapci, že vraj sa voláte Gypsy... Stable Band. OK, tak neviem, ako ešte stále, ale tu nejak cez prestávku potom sa dozviem. OK, takže veľká vďaka chlapci, že ste nám zahrali a budete nás prevádzať tento večer. Veľká vďaka, že ste došli a ešte raz veľká vďaka, že ste nás volili. Pena Romanes, palkeras tumenge, kai amen volinjan sam rado kai samadai, mištež džanin kai rado pirasadai a kera sakavka predala dahoj, tumen federte dživen, aké davas dumali praleha, kai palka da stretnutie, rakápe zla starostkyňaha a dála duma palko daso, del peste kerla kanamek buter predal tumente, hoď znásam Andrej vláda, tak kamas, hojte džanen, pal savoreste so peskerlale romenca, so tumenu žarla tumara obca, a vašo da kamasel duma he tumara starostkyňaha, palkera me devkar kaj somada ili keren tumen. Lačo džive z Romále, tak Peťo to dal v romštine, ja skúsim po slovensky. Takže chcem sa poďakovať vám všetkým, že ste tu došli. Taktiež chcem poďakovať za to, že ste nás volili. Chcem len povedať, že nebola som tu v tom čase, keď chlapci robili kampaň, čiže ja som tu prvýkrát. O to vďačnejšia som, že som sa dozvedela, že toľko z vás nás volilo, takže naozaj veľká vďaka vám. No a teším sa na dnešný večer tu s vami. Dúfam, že budete mať pre nás pripravené nejaké otázky, že nebudeme rozprávať iba my, ale bude to vzájomné, sa budeme rozprávať navzájom. No a teším sa. Takže ešte predtým, než možno vy sa začnete pýtať, tak poviem iba dve krátke veci, sa vyjadrime všetci. Určite teda sledujete, čo sa deje na Slovensku momentálne, že to, čo teda sa deje na prokuratúre, ale aj v zákonoch, je útok na spravodlivosť. A ja to poviem v podstate tak, aby ste možno to cítili cez vás. Dnes Robert Fico mení legislatívu tak, že ak vy ukradnete drevo, tak vás pošle do basy, ale ak niekto ukradne milióny alebo miliardy, tak ten dostane podmienku. Toto teda robí teraz Fico, lebo oni ukradli strašne veľa peňazí. Buď čordelové, ale Fico starú manúša, buď čordelové. A kana daralkaju te nađani on te bešila nebertena. Mar vare save lestarlo manúša bešen, ale mekaver džene len užaralo súdy. A menilo zakony Kafka, kaj kole čore manúšen, čorlava reso, len bičavna nebertena, ale kola barvale so čorna o milióny, miliardy, len a nebertena na kamal te bičavel. Takže toto je prvá vec, ktorú teda Robert Fico robí. Však ako vy ste v parlamente, tak ako vy to zažívate teraz? Ja by som ešte doplnil oca. Pripravil zákony, ktoré môžu oslobodiť a teda aj budú oslobodzovať z trestov tých, ktorí už sú v base. Predstavte si taký Kočner alebo Kovačík, neviem, či ich poznáte, to je bývalý špeciálny prokurátor, ktorý mal vyšetrovať najvyššiu korupciu v štáte, tak všetko zametal pod koberec, za našej vlády sa dostal do basy. A celá tá legislatíva, ktorú pripravil Fico, ktorá prišla dnes do parlamentu, má pomôcť k tomu, aby títo ľudia z tej basy vyšli. On sa bojí toho, aby nezačali rozprávať tí najbližšie jeho ľudia o tom, ako aj on kradol. Aby nerozprávali o ňom. Celý ten čas, tých 3,5 roka, počas ktorých sme vládli, posielal odkazy tým, ktorých zavreli počas našej vlády, že nebojte sa, ja raz prídem, vy z tej basy vyjdete. A presne toto robí. Fico má plán a drží sa podľa neho. Nič dobré nás nečaká, presne tak, ako povedal otec, že ten zákon umožní to, že keď vy ukradnete drevo, alebo teda to je jedno, že človek, ktorý ukradne drevo alebo čokoľvek malé, aby si pomohol,
tak toho bude čakať basa, ale ten, ktorý ukradne obrovské milióny, ktorý zároveň okráda vás, lebo zo štátu, keď kradnú peniaze, tak to sú peniaze ľudí, ktoré majú ísť medzi ľudí, ktorí majú pomôcť tým ľuďom, tak ako sme to robili my, či to bolo 200 eur na dieťa, zvýšené dôchodky, zastropovanie cien energií, však vy to dobre poznáte, tak za to ten človek dostane iba podmienku. A naďalej bude môcť byť na slobode. Ešte raz, človek, ktorý si pomôže, povedzme, že ukradne kúsok dreva alebo niečoho malého, tak toho bude čakať basa, ale toho človeka, ktorý ukradne obrovské milióny, bude korumpovať, podplácať policajtov bárskeho, tak toho postihne iba podmienka. A za to tu teraz my bojujeme v parlamente, robíme všetko preto, aby takýto návrh zákona neprešiel. Upozornili sme na to Európsku komisiu, prezidentku sme takisto vyzvali, aby nepodpísala takýto zákon, ak prejde parlamentom, tak ja verím, že celá opozícia sa v tomto spojíme a neumožníme Ficovi, aby nám zase Slovensko ukradol. Presne tak, ja by som to zhrnula len asi tak do takej jednej vety, že viete, čo sa chystá na Slovensku? Idú nám ukradnúť právny štát. To je to, že vlastne zrušia úrad špeciálnej prokuratúry a vlastne spravodlivosť na Slovensku už nebude. Čiže tak, ako hovoril Peter, vlastne oni si zabezpečia svoju beztrestnosť, respektíve znížia tresty za ich trestné činy. Neviem, či sa pamätáte niektorí z vás na to, keď sme vyšli do ulic a štrngali sme kľúčami a bojovali sme za demokraciu. Takže presne o to tu ide a naše hnutie Slovensko, aj celá opozícia v dnešných dňoch, už asi druhý alebo tretí deň stojíme na ulici a vlastne štrajkujeme proti tomu, aby nám ukradli náš právny štát. A vyzývame mnohých ľudí, aby sa pridali k tejto myšlienke, aby sme zachránili náš štát pred týmito ľuďmi, ktorí idú spáchať taký ohavný trestný čin. Ono vám sa to môže zdať ako taká vzdialená téma, že vás sa to netýka. O pár dní sami pocítite, keď naozaj ľudia budú vychádzať do ulic a budú o tom rozprávať a my vám to chceme aj cez tie naše slova čo najviac priblížiť k tomu, aby ste pochopili, lebo tento zákon sa bude naozaj týkať aj Rómov. Ak Fico, alebo teda chudobnejších alebo jednoduchších ľudí, ktorí si bohužiaľ chcú nejakým spôsobom pomôcť, alebo teda ukradnú nejaké drevo, tak tých bude čakať basa. Táto téma, áno, teraz sa rieši v Bratislave, však parlament konec koncov je v Bratislave a od Rakús je to strašne ďaleko a preto my každý víkend, alebo teda každý týždeň chodíme takto do komunít, stále sme v inom meste, aby sme priblížili naozaj tú politiku, ktorá sa robí v Bratislave, k ľuďom. Lebo konec koncov všetky tie dopady, všetky tie návrhy zákonov, ktoré sa príjmajú v Bratislave, majú dopad na vás. A my vás chceme o tom informovať a určite v najbližších dňoch vy pocítite možno aj ten tlak, keď ľudia budú vychádzať do ulic a uvidíte tie obrovské protesty. Aby nám Slovensko zase neukradol Fico. Ešte predtým, než teda pôjdem k tej druhej možno nejakej téme, o ktorej iba tiež krátko si sa zmením, tak poviem, že o Fico, Kamil, pedalo, Barvalem, Peske, Manušen, len na kam lane berte na tebi čavel. Lane berte na kamo tebi čavel čale romen. Vašo kašta, vaško da so čoren, pedal peste, kaj ebo kamen marel. Ale Barvalen Manušen kamol tedel ča podmienky, a hete čorného bare miliardy, bale milióny, len na kamo tebi čavel lane bertena. A že už nastávalo na pozore a pali keras menge vaš kada kamen bičađan, kaj te maraz amen vaš tu menge, kaj te penas lenge leficoske, hoj kada so kerel hin nalačes. No dobre, takže druhú tému, ktorú chcem otvoriť a potom hneď dáme priestor vám, je to, že určite ste zachytili, že keď teda sme vládli, tak jednak ako sme veľmi pomohli všetkým teda rodinám, však určite vlastne viete, že jedine v podstate naše hnutie Igor Matovič zvýšil rodinné prídavky z 25 eur na 60. Fico sľuboval, vládol tu 12 rokov, ale nič nespravil pre deti a nám sa podarilo v podstate zvýšiť tie rodinné prídavky až na úroveň 60 eur
verím, že ochránime tých 60 eur pre vás a že naďalej tu zostane. Ale tá druhá správa, ktorú chcem teda povedať, že sa nám podarilo doniesť 1 miliardu eur zo zdrojov Európskej únie na to, aby sme všade tam, kde není pitná voda, pitnú vodu dostali. Všade tam, kde není kanalizácia, aby sme ju postavili. Všade tam, kde není cesta, aby sme ju postavili. A všade tam, kde teda ľudia žijú v podstate v jednoduchých príbytkoch, aby sme tie príbytky vlastne zveladili, aby aj Rómovia žili tak, ako sa patrí v 21. storočí. Samozrejme, aby sme stavali školy, aby sme dali Rómom prácu, lebo však ja som presvedčený o tom, že veľa z vás chcete pracovať a najradšej by ste pracovali a nepoberali sociálne dávky. Na to všetko sme dostali 1 miliardu eur a urobíme všetko preto, lebo tie skúsenosti s Robertom Ficom s rómskymi peniazmi sú také, že vždy sme mu zanechali nejaké peniaze a on vždy ich nejakým spôsobom minul na niečo iné. Inak povedané ich rozkradol. A čiže aj teraz nám hrozí, že tá 1 miliarda eur, ktorú sme nechali Ficovi, ktorú sme vybavili pre Slovensko, nám ju rozkradne. A preto teda je dobré, že ste nás poslali do parlamentu, aby sme teda tú miliardu čo najviac ustrážili, aby sa nestalo to, že znova tieto peniaze vlastne sa rozkradnú. Ja pevne verím, že tieto peniaze budú využité tam, kde to bude najviac potrebné a že naozaj nebudeme potom v budúcnosti kritizovaní za to, že opäť sa zdroje z Európskej únie využili bezúčelne a neboli vynaložené tam, kde to bolo potrebné. Takže od toho je tu aj náš nový splnomocnenec vlády pre rómske komunity, tak dúfam, že jeho úlohou bude spravodlivo a účelovo rozdeliť tieto prostriedky, no a my budeme len radi, ak sa budeme môcť podieľať pri tomto. Bývalé vlády vám častokrát zatajovali rôzne informácie, nevedeli ste možno o tých peniazoch, ktoré sú tu vyčlenené čisto na tie problémy, ktoré vás v obci stretávajú. Či to je problém s pitnou vodou, či to je s kanalizáciou, s obydlím, so školou, so škôlkou, s cestou. A práve my sme tí, ktorí vám tie informácie chcú čo najviac priblížiť. Aby ste im rozumeli, ak niekto za vami raz niekedy dojde, tak aby ste sa aj vy vedeli obraniť, že nie, štát sa musí o toto postarať, na to sú vyčlenené peniaze, pani starostka, pán starosta, páni poslanci, čerpajte tieto peniaze, lebo tieto peniaze čakajú na to, aby starostka a poslanci si schválili, aby si postavili cesty, školy, škôlky, domy, kanalizácie a všetko to, čo potrebujete. Dnes naozaj je dostatok peňazí, my sa nemusíme bať. Žiaden starosta sa nemusí bať toho, že nebude mať z čoho čerpať. Tu je toľko peňazí, že budeme mať problém ich nevyčerpať. Lebo naozaj to je obrovský balík peňazí. Nikdy v histórii takýto balík peňazí na Slovensku nebol. A to vďaka môjmu otcovi a vláde, ktorá tu bola, Igora Matoviča. Áno, my sme ich tie peniaze sem priniesli. Bola to ťažká robota. Bolo ťažké presvedčanie, keďže Európska únia mala s nami zlé skúsenosti z minulosti, keď tu vládol Fico a tie peniaze rozkrádal. Používal tieto peniaze, ktoré boli určené na pomoc Rómom, napríklad na rekonštrukciu námestia, a tí starostovia, ktorí využili tieto peniaze na rekonštrukciu námestia, tak to obhajovali tým, že po tomto námestí chodia aj cigáni. A čo? Že toto sú proste cigánske peniaze, ktoré sa využili na námestie, lebo po tomto námestí chodia aj cigáni. Ale vôbec toho starostu nezaujímalo, že ten Róm nemá doma pitnú vodu tak ako on. A presne na toto sme my upozornili Európsku úniu a preto nám dala toľko peňazí, aj vďaka tomu, že môj otec je v Európskom parlamente a vládla tu vláda, ktorá má blízko k Rómom, tak ako Igor Matovič, tak samozrejme však ja som Róm. A preto viac nedopustíme, aby si z týchto peňazí robili nejaké žúrky, aby ich prejedali na nejakých chlebičkoch. Nie, páni a dámy. Tieto peniaze slúžia pre týchto ľudí, pre občanov Slovenskej republiky. Vy, Rómovia, ste takisto rovnakými občanmi Slovenskej republiky, platíte dane a odvody ako ostatní obyvatelia tejto krajiny a takisto musíte žiť ako v 21. storočí a my vám to chceme zaručiť. Tak už postupne teda prichádza čas na vaše otázky, ale ešte predtým, než vám dám priestor, tak som veľmi rád, že tu sú aj s nami poslanci obecného zastupiteľstva. Pokiaľ mám dobré informácie, tak z 9 máte tu 5 v podstate Rómov,
čo je teda naozaj skvelá správa a to, že ste 5, tak ako veľmi radi s vami budeme rozprávať aj po tomto stretnutí, aby ste čo najviac v podstate možno ovplyvnili v podstate túto obec a z tej 1 miliardy, aby ste si ukrojili časť aj pre túto obec, aby sa vo vašej obci tiež možno urobila, neviem, čo potrebujete, však ako vy, predpokladám, že nám o tom poviete, takže som rád, že ste tu, pani poslanci, a budeme môcť spolu diskutovať nielen na tejto diskusii, ale aj po diskusii. Ešte sme zabudli povedať, že naši kolegovia cestujú, čiže sú teraz, už predpokladám, že za chvíľočku prídu. Oni išli vlakom totiž z Bratislavy, takže za chvíľočku privítame aj Lukáša, aj Vila, takže sú na ceste, takže budete môcť v podstate sa rozprávať aj s nimi. No a teraz už je teda ten priestor pre vás, takže Povedz, možno im daj otázku. Však otázku im dáme potom, ale teraz ešte pred pesničkou, však chlapci už sa za chvíľočku pripravte, ja neviem, kto bude hrať, jak to teda bude, ale sa pripravte a možno teraz ako pre vás aspoň na 1-2 otázky, aby ste sa spýtali na čokoľvek, čo vás trápi. A ak nás chcete skritizovať, tak nás kritizujte, ak nás chcete pochváliť, tak budeme veľmi radi, ale ak sa chcete spýtať, tak sa pýtajte. Už sú tu vidím Vila a Lukáša. OK, tak už je tu aj Vila a Lukáš. Má niekto otázku? Chcel by nám niekto položiť Asi otázku? Nie, ešte, ako máte priestor sa spýtať niečo. Ruku hore, že viem, kto sa chce pýtať. Nemusíte sa všetci hlásiť. Ja. Ak nemáte otázku, tak je priestor na kapelu. Ak nemáte teraz otázku, tak kým sa osmelíte, tak nám v podstate kapela zahrá. A my teda usadíme ďalších ľudí a vy si naozaj prichystajte otázky pre nás. Dobre? Tak chlapci, ste pripravení? Ako ste na tom? Ešte nie? Už? Sú. Dobre, tak ideme na to. sa ilo meka maftu handa sa ilo me bararaftu handa sa ilo meka maftu miro de sa ilo meka maftu handa sa ilo me bararaftu handa sa ilo hasharaftu miro de Mas tu para las tu miro de pro queres tu vaya mengue tu mula amen jamás para las miro de anda sa ilo
me camaftu anda sanguilo me bararaftu anda sanguilo me camaftu mironde anda sanguilo me camaftu anda sanguilo me bararaftu anda sanguilo asharaftu mirode Kamasu para las miro que Yeji pro queres tu varshamengue tu mula Amen Kamasu para las virote. Ďakujem. Tak, veľká vďaka, skvelá skladba, nádherný text a skvelý teda naozaj prednes, takže veľká vďaka za túto krásnu chválu. Tak chlapci, poďte k nám. Tak, čau. Tak aspoň na chvíľočku pozdravte tu ľudí, lebo my sme už teda pri otázkach. Pekný večer prajem všetkým. Je dobre vidieť, že toľko ľudí sa tu zišlo, toľko dobrých ľudí a ľudí takých, ktorým záleží na tom, kam táto krajina smeruje. Ako to vidíme v posledné dni, tak nám chcú ukradnúť právny štát. Pustili taký valec, ktorý nás tu valcuje a celkovo spravodlivosť. Ale my sme tu preto, aby sme bojovali, nebudeme sa vyhovárať, máme za sebou veľmi ťažký, náročný týždeň. A práve tieto chvíle sú tie, ktoré nás dobijú energiou a dávajú nám tu nádej, že je tu pre koho bojovať a máme pre koho robiť. Ďakujem vám. Laci rad Savorenge, metmenge kamao pro začátko Savorenge šukareste palikerevo, važoda, že mendinjan tu mare hlasy. A Janes, keď si hlasí? kadaj? Na Janov presne. Eňa Šel. Wow, super. Veľký potles pre vás všetkých. Pamätáte si, keď sme tu boli v lete s Peťom? Áno, zasíhla nás búrka, trošku sme zmokli, ale mali sme super čas a naozaj ďakujem vám, že ste ukázali, že si Kadžan, že o Roma, likeren pažo Roma. Kada hni nek bareder zor. Toto je najväčšia sila, ktorú sme mohli ukázať v dejinách Slovenska, že Romovia začali stáť jeden za druhým. A takto to má byť. Takto to má byť, lebo tak, ako majú zastupitelia iných národnostných menšín obsadenie v parlamente, tak aj my musíme mať. A ja som naozaj hlboko vďačný, a nielen ja, ale aj Peťo, Aneška, Vilo, ale aj Peťo, ktorý je v Europarlamente, za to, za všetkých Romov. Odajek, či sal Barvalo, či sal Čoro, síkal o Romipen. To je jedno, či si chudobný alebo bohatý, ukáž svoje romstvo. Buďme hrdí na to, že sme Romovia. Nehambíme sa za to. Hoci, nie vždy je to tak, že... Ale to potom Peťo uvedie. Ja vám ešte raz ďakujem, obrovské ďakujem za to, že ste takí, akí ste a za to, že ste ukázali to, že stojíte jeden za druhým. Palikerav.
Tak verím, že ste sa už posmelili na tie otázky, ale aby ste boli možno ešte smelší, tak ja sa spýtam vás, aby ste trošku možno sa osmelili. Určite ste zaregistrovali, a to sa pýtam všade, ináč ako na každom stretnutí. Mali sme už, neviem, 8. 9. stretnutie, tuším, že tak nejak, ako už asi 2 mesiace sme vonku a vždy piatky sme teda niekde v nejakej lokalite, kde sa rozprávame s ľuďmi. A v každej jednej lokalite sa pýtam Rómov na tú istú otázku. A pýtam sa aj vás. Určite ste zaregistrovali, že vás mnohí ľudia, hlavne teda ľudia fašisti, ale aj smeráci obviňujú, že ste nás volili vraj kvôli 500 eurám. A že teda vy volíte, že Rómovia volia len kvôli teda nejakým peniazom, alebo kvôli teda nejakému gulašu, alebo kvôli kolbase, alebo kvôli cigaretám. A preto sa vás pýtam, čo by ste odkázali tým, ktorí vás obvinujú, že ste nás volili kvôli 500 eurám? Kto by chcel na tú otázku odpovedať? Nech sa páči. My sme v prvom rade nevolili kvôli 500 eurám, ale my sme volili kvôli tomu, že sme mali v tej strane našich ľudí, ako Petra Poláka, pani poslankyňu, no čo máme tam. A sme nešli kvôli tomu, že by sme dostali 500 eur alebo nejakú kávu alebo guláš, ale sme išli kvôli tomu, aby sme nedopadli tak, jak sme dopadli po minulé roky, aby sme tam nemali fašizmus, Fica by sme tam nemali, aby sme žili tak, jak sme žili pri Matovičovi. Ja by som ešte možno taký krátky odkaz pre tých, čo stále nás kritizovali a kritizujú, že sme volili kvôli tým 500 eurám. Samozrejme, že to tak nie je. My pred voľbami ako komunita sme sa zjednotili a dali sme si cieľ do tých volieb. A ten cieľ sme dosiahli v podobe platformy Pačivale Roma. A sme rádi, že ich tam máme a že sú tam, kde sú. Chce ešte niekto? Koliko máme adesso te penal prekada? Koliko máme adesso te penal kole manušenge, kompletamente na Davinelka je voline až čavolové. Ak nie, tak ja by som odkázal možno aj týmto smerom všetkým tým pochybovačom, ale aj pochybným médiám, ktorí vás označovali za to, že ste nejakí mylní ľudia, že vy neviete vôbec nič, že neviete voliť, neviete pomaly čítať, písať. Nie, dámy a páni, Rómovia sa zobudili, sú to takisto ľudia z mesa a kosti, ktorí vedia používať telefóny a počítače tak ako vy. A zvyknite si na to. Zvyknite si na to, že títo ľudia používajú rozum, tak ako ostatní ľudia. Títo ľudia prišli voliť tých, ktorí sa ich zastávajú. Všetci ostatní politici nemajú pekného slova na Rómov. Nečakajte od Fica, že ten príde a bude niečo pekné rozprávať o vás. Alebo vám nejakým spôsobom pomôže. Nečakajte ani od opozičných strán. Či to je KDH, Saska alebo PSK. Môžu tam mať Rómov. Počuli ste niekedy od týchto strán, aby sa verejne hlásili k rómskej komunite, aby verejne rozprávali o tom, čo rómska komunita potrebuje? Nie. Oni sa ozvú k Rómom iba vtedy, keď im to vyhovuje. My sa ozývame k Rómom aj vtedy, keď je to nepopulárne. Tak ako to robíme my, tak aj Igor Matovič. Ja len chcem, aby ste túto informáciu mali. Ja viem, že to viete. Ja len chcem pripomínať každému tomu neveriacemu, ktorý neverí hlavne vám, ktorý si o vás myslí, že ste nejakí druhotriední ľudia, ktorí nevedia čítať, písať, počítať. Nie. Dámy a páni, Rómovia používajú hlavu na to, aby rozmýšľali a takisto vedia používať telefóny a počítače. A to, čo sme si ako keby vybojovali, čo rozprával aj tu pán, že vlastne vy sami v komunite, Andrej Tumári Osada, ste sa dohodli, čo chcete robiť. A toto je ten správny smer, že my Rómovia na Slovensku ako komunita, ako menšina, je nás 500 000, my musíme vedieť, čo chceme. Preto aj chodíme, lebo mnohí sa pýtajú, a to čo vlastne robíte to, že chodíte teraz znovu do tých osad? Pamätáte si, keď sme tu boli v lete vonku, tak sme povedali, že neostane to iba pri voľbách. Ale my sa vrátime. A ak ste doteraz 20-25 rokov žili tak, že
Politici sa ukázali pred voľbami, hej, dajte hlas, super, budeme za vami stať. Ale potom 4 roky sa neukázali, tak my týmto stretnutím, aj mnohými ďalšími, plánujeme naozaj do leta, celý rok chodiť po tých komunitách. Chceme ukázať, amare romenge kam ste si kavel. Že dojmar nejla kauka sa dareka nasas. Jasné, amen. Včera mi písal jeden chlap, že nič nerobíme. A som mu odpísal, pane, sme mesiac a pol v parlamente. Keby vy ste prišli do novej práce a do takej práce, kde naozaj sa tvoria zákony, kde nie ste tam iba, my tam nie sme sami. Tam je Pellegrini, tam je Fico, tam sú strany, ktoré si musia schvaľovať svoje veci. Programové vyhlásenie vlády, to je dokument, ktorý je na 4 roky. Rokovali sme o ňom 5 dní, iba o jednom dokumente. A verte, nedá sa robiť za 2 týždne, že teraz všetci Rómovia na Slovensku budú žiť úplne inak, alebo že my zmeníme úplne všetko. Nie. Ale čo je dôležité, presne to, čo povedal tento pán, že keď my sa zjednotíme a budeme držať spolu, ani okerna kerena talodujži väzna, ani kaštana paravna dež metri taloduj minuty. Nasam supermani. Ale koda, že kam ste kerel? To je najdôležitejšie, že chceme bojovať a že sme sa zjednotili na Slovensku. Čiže iba vás tak pozbudzujem. Nedajme sa. Budeme mať budúci rok ďalšie voľby, kde budeme môcť ukázať našu jednotu. Peťo Polák bude kandidovať do Europarlamentu ako europoslanec. Znovu môžeme ukázať svoju silu. Prosím, nenaleďte na pačankole lavenge so tu menge vakerna. A so prdal tu mende kerdo Polakovci, o Polakovci ne negor šeder, o pačivale ne negor šeder. Pučem pe skole manu šendar so kada tu menge vakerna, a soker žal tu. Soker žal tu, predal koda kaj teđivas amen feder. Pačankoleske, že Kaukasar penđam, že pe zavžamende namušine na telađal, že keď ha Sávoro predal kodáke, peste ulikeren kolaveci so amare čavorenge pomožinen, amare pure dajenge o papúva amare, že lenge pomožina ha terne manušenge le rodzinenge, že peskerla projekty so je na buča, kada, ale nadol pestalo pa ločon kalavec tekero. Jasné, hino da ramaro plánov, skamas kada tekero, už si dám Peťo slovo, ale mečat men kamo te pozbudzinol. Na den peste o ciganinel kolere čenge so ena. Páčan koleske so peske amen vakera skadaj. Teli keraha spolu, akora vaha sorale. Kavka sa prenel opravo Lukášis. Dinanamen barizor. Savorešta Roma sa mando parlamentos. Ale koľko aj sám naneamen zorbo sa mandre opozícia. Kada kurko dyňom, tento týždeň sme dali uznesenie k tomu, čo sa nám stalo počas kampane, však vy všetci o tom viete, jak nás nechceli obslúžiť. To trestné oznámenie sme nepodali kvôli nám, ale kvôli vám, lebo aj vám sa stalo to, že dajme tomu, že ste boli v obchode a chodil za vami nejaký SBS-kár a mal podozrenie, že idete kradnúť iba kvôli tomu, že ste cigáni, že ste Rómovia. No a takéto uznesenie my sme podali, aby sa predišlo takému diskriminačnému prístupu, aby vláda vypracovala návrh zákona. Odmietli nám to aj zaradiť, aby sme sa o tom čo i len bavili v parlamente. Nechceli sa o tom rozprávať. Všetci boli proti. Predstavte si, všetci. Fico, Pellegrini, Danko, ale aj Sulík, jeho strana, aj PSK, aj KDH. Jediní, ktorí boli za, bol Matovič a naša strana Slovensko. Toto je ten rozdiel. Ako nás to nezlomí. My sa budúci týždeň ideme stretnúť s verejným ochrancom práv. Máme dohodnutý termín, aby vypracoval on návrh zákona, ktorý my následne podáme, aby sa takéto veci už nediali. A nielen tak, že by sme to hovorili do vetra. Toto bude normálne zákon. A podľa toho sa budú riadiť všetci tí, ak to prejde, tí rasistickí a fašistickí podnikatelia, ktorí vám nechcú podať pohár vody v kaviarni, alebo keď vás bude prenasledovať nejaký uchylacký SBS-kar iba kvôli tomu, že má podozrenia, že kradnete iba preto, že ste Rómovia. Nie, dámy a páni. Preto ste nám dali výsilu, aby sme my zastávali vaše práva, aby ste sa cítili aj vy na Slovensku ako doma. Ešte ak môžem, tak nadviažem na kolegov k tým voľbám s tými 500 eurami.
ktorému z nás by nepomohlo tých 500 eur? Každému. Každý by sme to vítali, každému by to pomohlo, ale my nechceme 500 eur. Čo chcú naše rómske ženy, naši rómski muži? Prácu. My chceme prácu, čo nebude stať 500 eur, ale viac. Lebo vďaka tomu môžeme žiť lepšie, môžeme zabezpečiť svoje deti a svoju budúcnosť. Toto chceme my. Aby sme v prvom rade mali prácu, aby sme mali dôstojné bývanie, aby naše deti sa mohli takisto vzdelávať, ako sa vzdelávajú deti z majority. Toto sú tie veci, za ktoré budeme bojovať a za tú spravodlivosť, ktorá by v demokratickej krajine mala fungovať. Bohužiaľ, nie vždy funguje, duplomne, keď sme tu Rómovia, ale čo bude v našich silách, tak my spravíme všetko preto, aby sa to pretočilo, aby sme sa tu cítili dobre, ako plnohodnotní občania Slovenska. Tak je tu priestor v podstate na ďalšiu pesničku. Ja som veľmi rád, že máme tu teraz mladých chlapcov, nádejnú skupinu, ktorá raz možno bude hrať nielen zábavy, ale bude možno v nejakých videoklipoch aj v RTVS, alebo na Jojka, alebo na Markíze. Takže chlapci, držíme vám palce. Naozaj máte dobre našliapnuté. Koľko máte rokov? 16, takže verím, že keď raz ako budete dospelí, tak budete skvelou kapelou. Tak vy, ktorí nás sledujete, tak vidíte, že v podstate vždy máme nejakú inú kapelu, tak na budúce už teda pridáme aj grády, na budúci týždeň máme, uvidíte, prekvapenie pre vás. A čo sa týka hudby, takže chlapci, ten čas využite na to, aby ste sa prezentovali teraz. Raz, jedna. Hej! Mi mentire panisa, fui tu me te pira. Hoy ahora yo me siente ya. Mi mentire panisa, fui tu me te pira. Hoy ahora yo me siente ya. Y tu ahora yo ya. Odeio canadellaro viver. Tu costes mirei asma, ai mangenati vineliti, anche tutte, prima saboro.
Tak, ďakujeme chlapci, tak bolo to naozaj skvelé. Pokračujeme ďalej. Pýtajte sa, čo chcete. Povedzte, čo chcete. Ak nás chcete skritizovať, tak nás kritizujte. Teraz je ten priestor znova pre vás. Ak sa stále hanbíte, tak ja sa spýtam, čo by ste tu potrebovali urobiť. Ako sa nachádza vaša lokalita, kde žijete teda momentálne a čo by ste tu potrebovali urobiť? Pán poslanec. Ja by som ako poslanec chcel vyzvať tých ľudí, nech sa pýtajú, lebo vedia, čo chcú. Aby ste boli v obraze, že prečo sme si zavolali poslancov a pána Poláka. Pána Poláka. Môžeš. Hej. Šule, nemusel kova. Amari starostka pende svoj nadopeste tove obytovky. Oj papíra nadokeren. Vasovský. Saru da kadain. Nech sa páči. Tak ako sme povedali, tých peňazí je dnes strašne veľa. A preto je na vás, teda na obci, aby ste z tých peňazí čo najviac odkrojili pre vás. Môžete za ne postaviť vodovod, kanalizáciu, cestu, chodníky, môžete postaviť byty, môžete postaviť, neviem, školy, škôlky, komunitné centra. Toto všetko môžete z týchto peňazí vlastne zobrať pre vás. Je na každej obci, aby sa pripravila, v podstate, aby pripravila projektovú dokumentáciu. Samozrejme, niektoré obce napríklad nemajú dostatok pozemkov na to, aby teda mohli postaviť, ale obec jednoducho tie pozemky musí zabezpečiť a sú aj peniaze na vysporiadanie pozemkov, čiže aj to sa dá uhradiť z eurofondov, z tej 1 miliardy eur. Dôležité je, aby v obci bola politická vôľa, aby obec chcela tieto projekty realizovať. Ja som rád, že v obci máte 5 poslancov, máte väčšinu v zastupiteľstve, a teda títo 5 poslanci môžu prehlasovať, a však my sa s poslancami budeme rozprávať. Je veľmi dôležité, aby teda tá téma, tá požiadavka od vás išla, aby ste vedenie obce zaviazali, aby tieto projekty urobili. Čiže obecné zastupiteľstvo môže prijať dokonca uznesenie, kde zaviaže v podstate vedenie obce, pani starostku, aby tieto projekty pripravila. A samozrejme, ak sú nejaké bariéry, ak nie sú pozemky, tak môžete zaviazať obec, aby tie pozemky v podstate našla, aby tie pozemky v podstate tejto lokalite sa našli, aby sa to postavilo. Čiže ja neviem presne, aké sú tu problémy pri výstavbe. V každom prípade, nikdy v živote nebola väčšia šanca postaviť tie byty ako teraz. My sme tu 1 miliardu eur pre vás doniesli. A tá 1 miliarda eur musí k vám prísť. A my musíme urobiť všetko, aby tá 1 miliarda eur k vám prišla, aby nám ju nikto nerozkradol. A ten, kto ju nechce zobrať, ten, kto ju nechce robiť, tak musí rátať s tým, a to je teda rezolúcia, ktorú som prijal v Európskom parlamente, ktorú som predložil, že ak sú obce, ktoré dokážu čerpať eurofondy na hocičo, napríklad na lavičky, napríklad na chodníky, na cyklotrasy, a nie sú schopné čerpať tieto peniaze na to, aby postavili v osade konečne teda napríklad byty, chodníky, cesty, vodovod, kanalizáciu, tak kľudne tá obec príde celkovo všetky eurofondy. A nebude robiť absolútne nič. Nebude si vyberať tá obec čerešničky na torte, aby postavila si iba pre nerómskú časť obyvateľstva, pre Rómov bude kašľať. Nie. Európska únia, v ktorej ja teda momentálne pôsobím, hovorí, že obec, ktorá nebude chcieť robiť s Rómami, tak môže prísť celkovo eurofondy. Ale zároveň hovoríme, to sa mi tiež podarilo teda presadiť, že obec, ktorá bude chcieť robiť s Rómami, ak postaví vodovod obec pre Rómov, kľudne z tých istých peňazí môže postaviť vodovod aj pre nerómov. Nám to nevadí, nám vôbec nevadí, že niekomu sa pripojí, že niekto bude mať iný prístup k vode. Len im vadí, že my budeme mať prístup k vode. Čo nám závidia? Tú biedu nám závidia? Čo nám závidia? Prečo pre nás nechcú robiť? Tie peniaze nie sú ich, tie peniaze posíla tu Európska únia. A tie peniaze chceme, aby prišli k vám. A my urobíme všetko preto, aby tie peniaze prišli k vám, aby nám ich nerozkradli.
Penen Varisu. Ešte rád by som chcel dokončiť to, čo som chcel povedať, aby títo ľudia, čo tu sedíte, lebo vždy hovoríte, že my, poslanci, ktorí ste nás volili, ktorí vám za to ďakujeme, že nič nerobíme pre vás. Tak vám preto hovoríme, že ako poslanec Miroslav Bilý dal návrh na výstavbu sociálnych bytov a za to sme si zavolali pána európskeho poslanca Petra Poláka, aby nám vysvetlil, že sú na to peniaze. Lebo ja som raz poukazoval pani starostke aj poslancom to video, Marek, kde ste to boli? Jarovnice, ktoré ste tam bol vy a splnomocnenec. A vtedy ste vraveli, že tam je balík peniazy Európska únia ako poskytla 1 miliardu eur. Tak oni aj tam boli, pani starostka, ja som sa vtedy nemohol dostať, bol som akurát v robote, oni boli pozrieť a na základe tej informácie, čo som ja na to video počul, tak sme požiadali obec o výstavbu sociálnych bytov, lebo 36 roky tu žiadna výstavba nebola. Takže aby ste ľudia vedeli, že my robíme všetko preto, aby sme ten život pre vás vylepšili. Ja len dodám pre všetkých, hej, aby ste pochopili, že my, aj keď ste si nás zvolili, máme tu moc presadiť nejaké veci, ale keď nie sú na to finančné zdroje, my neurobíme s tým nič. Akurát, čo sme počuli, dneska nám vysvetlil pán Polák, že zdroje na to sú a my sa pokúsime s ním niečo vyriešiť, keď nám pomôže, no tak dúfajme, že niečo presadíme a niečo aj postavíme a dúfam, že pozerá aj pani starostka, že tie peniaze naozaj sú na to a dúfajme, že už nebudú námietky, že peniaze nie sú. No tak dúfajme, že sa nám to ako podarí. No. Takže ešte raz, peňazí je dostatok aj na výstavbu nových bytov, treba však počkať na výzvu, ktorá príde za chvíľočku. A predpokladám, že za pár týždňov, za pár mesiacov bude vyhlásená výzva na to, aby teda obce požiadali o túto dotáciu. A dokonca tie peniaze sú tak nastavené, tak sme ich vybavili, že vaša obec nebude musieť do toho dať ani korunu, ani cent. Všetko vám zaplatí Európska únia. Tak sme to vybavili, že obec si nebude musieť zobrať ani úver na to. Všetko na to dá Európska únia. Toto sa nám podarilo za Matoviča vybaviť tak, aby tie dotácie boli. Samozrejme, obec o tie peniaze musí požiadať, musí byť pripravená, musí mať pripravený pozemok, musí mať pripravenú projektovú dokumentáciu a potom sa môže teda uchádzať o tieto zdroje. Čiže tie peniaze sú, treba počkať na výzvu, tá výzva bude čoskoro, a jednoducho treba tlačiť vedenie obce, aby do týchto projektov išli. Chcel by som doplniť, že keď sme dali ten návrh, pani starostka nebola proti tomu, to nikto nemôžete poslancov povedať, povedzme si pravdu, ale oni len nás požiadali, aby sme zistili link, ne, Miročiak? Tá výzva, lebo nemôžu to nájsť. A keďže aj to je problém, že vlastné pozemky nemáme, takže nevieme, že na čom budeme staviať, hej. Neviem, či môžeme požiadať nejaké financie Európskej únie alebo čo na nejaké pozemky odkúpenie, lebo sú tu pozemky, nejaké, čo by sa dalo odkúpiť, ako mesto Spišská Belá má nejaké pri nás, hneď pri osade, ale nechcú to nám predať, lebo no, sme tu Rómovia, tak Rómom to nechcú predať. Tak na odkúpenie pozemkov vám Európska únia peniaze nedá. Európska únia dá peniaze len na výstavbu. Odkúpenie pozemkov, ja poviem, ako to riešia iné obce. Ak si obec dokáže požičať peniaze na hocičo iné, tak konečne si dokáže požičať peniaze aj pre Rómov. Na to, aby odkúpila vlastne pozemky. A jednoducho ten pozemok musí si obec zabezpečiť sama. Samozrejme, môžete ešte rokovať, neviem, či sú tu pozemky štátne niekde. Ak sú tu štátne pozemky, a Urbar nie, ale štátny pozemkový fond, ako Slovenský pozemkový fond, ak tu má nejaké pozemky, tak môže obec vlastne rokovať so Slovenským pozemkovým fondom, aby teda tie pozemky prešli do vlastníctva obce. Ale iné obce to riešia tak, že na ten pozemok si obec požičia, kúpi to, potom ako z nájomného sa spláca v podstate ten úver. Ešte raz hovorím, však na samotnú výstavbu tých domov, tých bytov už nedá obec ani cent.
všetko je hradené zo zdrojov Európskej únie. Toto sme tak vybavili s Matovičom. Môžete aj iné otázky. Nehambite sa. Ak ešte môžem, že tuto... Počkajte, idem ku vám. Idem ku vám. Nech sa páči. Podhoránok vôbec nebolo toľko rokov pozemok a odkedy zostal ten Oráčko, už tam sú aj pozemky, všetko sa dá spraviť. Je tam i poslanci našich, zastupiteľstvo, všetko sa dá. Pokiaľ tam boli biele, nikdy v živote tam pozemky neboli. Len všetko sa spravilo pre tých ľudí, pre bielých. Ale pre cigánov sa nerobilo nič. A pokiaľ tu nebude našich Rómov, cigán, starosta, to nikdy v živote Rakúsov sa to nezmení. Bielý nám nikdy v živote nepomôže, jak cigán. Ja som veľmi rád, že aj tuto máme poslancov, rómskych poslancov a vidia ten problém, že aj keď sme tam, aj keď vieme, že môžeme na to žiadať peniaze, že môže tu fungovať, ale vždy niekto je nad nami vyššie, v tomto prípade dajme tomu pani starostka, kde sa nám tá naša práca zastaví. Zablokujú nám to a nemôžeme sa pohnúť. A sami teraz dobre viete, že aké to je ťažké, aj keď ste tam. My to máme ten istý problém teraz v parlamente. To, že sme tam, je veľmi dobrá vec. Je veľmi dôležité. Ale my sme takisto v opozícii. My nie sme vo vláde. Nie v koalícii, my sme opozícia. To znamená, že naše návrhy, naše nápady, naše zákony, oni takto zmiatnú zo stola a nikoho to nezaujíma. Ale možno práve to, že sme tam a vieme ten kľúč k tomu, ako dosiahnuť to, aby aj obec Rákusy dostalo financie na výstavbu bytov, tak sme takou pre vás pomocnou rukou predloženou, že aj keď nebudete vedieť niečo, budete potrebovať takéto informácie napríklad, tak my vám z prvej ruky vieme podať tie informácie a vieme sa hýbať s vecou. Takže tá spolupráca musí byť z vašej strany, aj z našej strany je samozrejmosť. Vy ste stali za nami, keď boli voľby. A my dnes stojíme tu za vami po voľbách, aby sme vám teda urobili to, čo vám predtým nikto nespravil. Sme tu preto, aby sme vám pomohli. Vy ste pomohli nám a my to dnes chceme vrátiť vám. A preto teda musíme stať spolu, ako jeden tím, vždy, každej voľby, musíme stať spolu. Či sú to voľby do obecných zastupiteľstv, či sú to voľby do vyšších územných celkov, či sú to voľby do Národnej rady, či sú to voľby do Europarlamentu, všade musíme stať spolu ako jeden muž. Tak, ako ste ukázali silu v týchto národných voľbách, musíme mu ukázať silu v každých jedných voľbách. Tak, ako ste povedali, to si povedal ty, že majú starostu v Podhoranoch, skvelý chlapec Jožko, Oráčko, naozaj urobil kus dobrej roboty. Kus dobrej roboty. Čiže naozaj veľmi dôležité. Nečakajte v podstate, že niekto iný sa za vás bude biť. Poslali ste nás, aby sme sa za vás bili. My sa za vás bijeme. Ale pošlite aj ďalších ľudí, ďalších Rómov do boja, aby sa bili za vás. Chlapci, tak teraz vy nám dajte, vy sa vidíte. Raz, Takže toto pieseň skrojneme pre pána Polanka. Cuando tu papi es guitarra, ya me pago chaya y la baja. Cuando baby posa pere, se escogía un calle, a
tak poď ku mne, hej baby poď, tak poď. Hej baby poď, tak poď ku mne, hej baby poď, tak poď ku mne, hej baby poď, tak poď ku mne, hej baby poď, tak poď. Tak veľká vďaka chlapcom. Blížime sa k záveru. Ja som veľmi rád, že sme tu boli. Ja som naozaj rád, že ste sa aj pýtali, že sme sa porozprávali. Som veľmi rád, že ste nás sledovali a nezabudnite sa nás sledovať aj budúci týždeň. Ako som slúbil, tak budúci týždeň už to bude mať iné grády. Ale veľká vďaka ešte raz, že ste nás volili. Kvôli vám sme tu. Ak by ste vy neprišli 30. septembra voliť, tak my by sme tu dnes neboli. Takže veľká vďaka vám, že ste nabrali odvahu a tú odvahu nabrali ľudia z rómskych komunít z celého Slovenska. Neboli ste to len vy, ktorí nás volili, volili nás naozaj mnohí ľudia z celého Slovenska. A ja sa pýtam, ako tí, ktorí vás obviňujú, koho mali zvoliť. Fica, ktorý nás Romov bil, fašistov, ktorí nás nadávajú, alebo liberálov, ktorí o nás nestoja. Volili ste nás Romov. A nech sa nečuduje nikto, že ste volili nás Romov, lebo to už bude zvykom, lebo vy budete voliť Romov už furt. Tak veľká vďaka, že sme tu dnes mohli byť s vami. Prajem vám všetko dobré, požehnané sviatky. Vianoce využite na to, aby ste posilnili vlastne tú rodinu, na to, aby ste sa pripili na budúci rok a do nového roka vám prajem všetko dobré. Neviem, ideme asi takto každý po jednom, tak ja by som sa tiež chcela poďakovať za to, že ste prišli v takom hojnom počte a pozdravujem aj tých, ktorí sa sem nedostali, lebo mnoho ľudí ostalo ešte vonku pred dverami, myslím, že nejaká mládež, tak dúfam, že tí nás sledovali len cez Facebooky, tak ale pozdravujem aj ich, pozdravujem tých, ktorí nás sledovali doma vo svojich obývačkách, vo svojom teple. A naozaj, tak ako povedal Peter, nás čaká ešte veľa práce, ale my sa jej nebojíme a hlavne sa tešíme do ďalších lokalít, kedy budeme mať možnosť sa opäť stretávať s ľuďmi, tak ako dnes práve s vami. A už len na záver úplne chcem vám naozaj popriať taký ten krásny, pokojný predvianočný čas. A hlavne, aby sa vám tu žilo dobre, aby ste držali a stáli jeden pri druhom, aby ste mali spoločné sny, spoločné ciele, ktoré budete naplňať a k tomu vám prajem naozaj len veľa zdravia a síl. A ešte úplne nakoniec, kým mám mikrofón, lebo máme málo mikrofónov, takže už neviem, či sa dostanem k nemu, pozdravujem toho chlapca alebo pána David Gabor, ktorý maľoval títo portréty tamto vzadu. Veľmi rada by som sa s ním zoznámila, ak je tu. Mám na neho prosbu a ja by som chcela taký portrét. Rákusi, fakt ďakujeme. Nebudem sa opakovať po kolegoch. Ale tá výzva, že pošlite ďalších silných Rómov k nám, aby sme pozdvihli náš rómsky národ, platí a ja verím tomu a pevne v tomu verím, že o pár rokov budeme ešte silnejší, ako sme teraz, ešte viac budeme rásť a budeme môcť zabezpečiť dôstojný život pre naše deti, dáme im dôstojnú budúcnosť a užite si tieto najkrajšie sviatky v tomto roku v šťastí, v láske a v kruhu tých najbližších. Užite si rodinu, milujte sa a šírte dobrú náladu. Ďakujem. Me som az Rakusate, možno trival štarval, ale kama v tom engede plnovi Rakusamange barolki o jilo, kama vadaj buterval te pirol z nadaj igen lače manuša. Me len prin džarđom sa rakor kade dela zavri baro prišin, sar samas pre kampaň. A penava sele čavenge, aven jaspale pena, jaspale, som rado kaj som adadžives, ade paštu mende. Ame načávame kadaj dáme k duma hele poslancenca etumenca saso kamen te prelel tak penen te tumen lađanas.
tepelná Canaverso, tak sa pes vypnula o kamery, Gianna Heto Nipiko a Camela Teačel, tak me Ačel me penul na mingeso Kamil, me pučel na mendar. A palikera v tu menge me devkar, kaj som ma zadaj, palikera v kaj tu men terđu nas pala mende, a mena kana terđu vas pal tu mende, kavka sar terđu vas. Hej, ande vlada, a kama v tu menge te mangel, šukar karačoňa, sasto nevo berš, sice me ko Silvestra Diader, ale likeren tu men. A kana tu menge me kamel te minčinel, ako je kadaro moro. Vinčina preka di karačania, budromana do džidžile, amen do džidžilam. Keď meno som nakunu delorávka, te požehninal sa nikda, keď mentel budlove, bud sa stipen, keď peste likeren, keď peste nahadinen, ale buter spolu to oslavinen, čino pohrebi, budo slavi, a keď te živen bud, amen bachtale. Čiven leske. Niko nič. No. Ďakujem. Mal by som takú prosbu a Váke aj práva. k tým ľuďom, oni vás poznajú jak múdrych, ale Pán Boh vás ešte niektorých pozná jak služobníkov, ktorí, a tu si ty, bratu. A viem, že ešte jeden vie hrať a ak môžem poprosiť, lebo možno toto nespravil ešte nikto. Samozrejme všetko bereme, čo ste rozprávali, mali prosby ľudia a ja by som mal jednu prosbu, ale nepovedal som, dopovedal za Osobne mňa. povieš aj potom. Môžeme potom, jak po končení. Taká prosba, že keby ste nám zaspievali, aj zahrali. Zahraj. Vieš hrať toto Ješua? Ja poprosím toho pána, čo rozprávu bude hrať. Tak Aha. skúsime A počkaj. vyhovieť tejto prosbe. Robo, A- ty si ma poprosil, aby som ja zaspieval. A ja ťa poprosím, poď mi zahrať. Dobre, Dáme si Tiro Kamiven. Ješua. Dobre? tak chvíľočku strpenia, kým sa pripravíme na prosbu mladého pána. Ideme teda zaspievať a zahrať. Lukáš bude spievať a my budeme tancovať. My budeme tancovať až do samého rána. Tak vás poprosím, postavte sa a ideme sa modliť za vašu osadu, za vašu starostku. A tak, ako to robíme každý večer na gala večeri, hovoríme, že nie iba múdrosť je tá, čo nás buduje, ale o mnoho viac nás buduje láska. Láska jeden k druhému, láska k Bohu, láska k našim deťom. A ak hovoríme, že máme radi naše deti, tak vtedy hovoríme aj Bohu, že máme ťa, Bože, radi. Lebo kto nám dal deti? Boh. Sice my sme ich urobili, mali sme účasť na tom, ale Boh požehnal naše deti a ja chcem túto pieseň jednak tebe, braček, venovať, ale všetkým deťom tu v Rakúsoch, ale aj na celom Slovensku, deťom, ktoré mnohokrát nemôžu za mnohé veci, ale mnohí ľudia na nich zabúdajú. Nezabudnite nikdy na svoje deti. Amen. A ja vás chcem poprosiť, tak ako prosím vždy pri každej jednej modlitbe, na každom stretnutí, aby ste vo svojich modlitbách mysleli na tých, ktorí nás nemajú radi. Aby sa ich srdcia otvorili, aby v ich srdciach zvíťazil Boh, lebo Boh je láska. Aby to temno, ktoré majú v srdciach, otvoril Boh na lásku. Takže modlite sa prosím za tých, ktorí nás nemajú radi, ktorí teda nás najradšej by chceli byť. Aby teda Boh s nimi spravil zázrak. Tak, chlapci, ideme na to.
Keď poznáte pieseň, spievajte spolu so mnou. Ideme. Tirokamiben sazek shukarede andalo ezera. Hallelujah. Tirokamiben sazek shukarede andale zera. Aleluja. Poďte, deti. Ješua. Shukarede andale zera. Hallelujah. Yeshua. A ak to nie je dokonale čisté, ale verte tomu, že Bohu sa to ľúbi. Aj keď nie, my sme stále dokonali, Boh nás nikdy neprestáva milovať. Ešte raz zaspievame ten refrén Ješua a spievajte aj vy dospelí s nami. Ješua. Amen. Ďakujem veľmi krásne. Zatleskajme týmto krásnym deťom. Ešte raz, majte sa pekne, buďte požehnaní. Ale tak dáme tú poslednú skladbu, ktorú sme slúbili chlapcom, aby sa prezentovali, takže záver, chlapci, je váš. Nech sa páči. Ďakujem pekne, všetko dobré vám prajem. Raz. Samo živite, samo pa